Ja musím povedať jednu reálnu moju skúsenosť. Raz som bol si nechať opraviť, to je jedno, taký laptop a tu bol v takej starej výškovej budove a tu malo také tie schodišťa presklené s takými tými... Svokrinné jazyky, tu rastlinky. A jedna pani, išiel som po schodoch, lebo nešiel vyťať a počujem, čo toto je tam za krik? Čo sa tam deje? A jak som schádzal, sa to zintenzívňovalo. A na nejakom treťom poschodí som videl presne takú pani s tým zalievacím zariadením a stala pri kaktusoch, ale ja som to v živote nevidel. To bolo, no a zakvitneš, hajzel jeden pichľavý. Na slnku ťa tu mám. Koľko sa tu budeš vyvaľovať? Tu na som musela presunúť kvôli tebe a ja sa ti tu... Máš týždeň a Bohu Otcu prisahám, nezakvitneš. Pojdeš ku paradajkám, ťa dám. A ja naň hovorím, že teta, čo tu tak kričíte na ten kveč? A hovorí, no, čo kričím? No, po dobrotky, to s nimi nejde. Takže... Ale je to tiež cesta. Hovorila s ním, no. Tak trošku ostrejšie, ale... Trošku ostrejšie, ale tak... No. Si zaslúžili.